Dnes v lese nikto nespí je poľský horor, ktorého sledujeme príbeh 5 táborníkov, ktorí chcú zabiť 2 zmutovaní bratia. Teraz hľadnem príbeh filmu a potom ho zrecenzujem. Film začína príchodom detí do táboru, im zoberú telefóny a rozdelia sa do skupín. Následne má hlavný vedúci prednes a začne sa privítacie stretnutie. Vývalovo, v vendovnom obože, offline, adrenalina! Bravo! Ďalší deň príde v Mercedese miestny tripfarár, ktorý není vôbec podozrivý. Naša skupinka sa vydáva na dlhú túru, na ktorej však príde k hádke. Daniel zhoní Barteka a on si poraní nohu. Že po prostu lubisz to budziť do... Ale doslova o 5 sekúnd sa uzmieria. Przesadziłem. Mogę jeszcze iść na stronę? A ja by som chcel, aby sa hádky s ľuďmi takto rýchlo vyriešili v realite. Na ďalšej snímke sa ide Julek vyčúrať a túto časť si zhodnoťte sami. O kurwa! Zaujímavá scénka je taktiež, kde vidíme ruku za stromom, ktorá však nedáva moc zmysel, vzhľadom na to, že obaja bratia majú približne 2 metre, 120 kg, ale to je asi vedľajšie. Proste nepoviete, že tento týpek sa zmestí za tento strom. Skupinka si založí ohnisko a rozprestrie stany a začnú sa rozprávať. Zistíme napríklad, že Julek má YouTube kanál, kde má 900 000 odberateľov. Taktiež je to celoštátny prohráč a mal ísť na majstrovstvá sveta do Kórey. Jeho rodičia však nesúhlasili a poslali ho do tábora. Prichádza noc a Aniela s Danielom, áno, to sú ich mená, sa rozhodnú si ju troška skrátiť a zabaviť sa spolu. To sa mu však neoplatí, lebo ako skončia, tak Aniela odíde naspäť ostatným, ale Daniel, ten sa rozhodne, že si... neviem čítať. Ale Daniel, ten sa rozhodne, že si ešte posedí v spacáku pri vode. Ako však sedí, chytí ho 2-metrový nasteroidovaný nasratý bodybuilder a ujebe ho ostrom. A to máme prvý kill v tomto filme. Vedúca je nasledujúci deň nervózna, lebo Daniela nevedia nikde nájsť. Julek, Sofia a vedúca sa ho vyberú hľadať, ale namiesto ich kamaráta nájdu starú chatrč. Co to jest? Okej, wchodzimy. To jest posesja prywatna. Czyjaś tu nie wolno wchodzić. Julek. Partia ide do chatrče, logicky, keď nájdete starú chatrč v strede lesa, ďaleko od civilizácie a jeden chalan z vašej skupiny záhadne zmizol, jasne, choďte dnu, to dáva zmysel. Już daj spokój, zapytamy tylko, czy ktoś Daniela nie widział. Nie wejdę. To je zaujímavá časť, ktorú doteraz nechápem. Lebo skupina sa schová do pivnice. Áno, do pivnice. Lebo niekto prišiel domov. Problém je, že oni nechceli ísť ani do pivnice, ale Julek ich tam dotlačil. Celkovo to je zvláštna situácia. Toto nedorozumenie stálo vedúcu život. Ak ste v dome, kde sú okná, je tam viac východov a vy sa to izolujete a zavrete sa dole do pivnice, nepripadá mi to moc inteligentné. V pivnici nájdú telo Daniela, ktorý nevyzerá, že je na to moc dobré. Jeden z bratov, budeme ho volať Herbert, ide dole do pivnice a tam vedúcu brutálne zabije. Kebyže nejdú do pivnice a utečú cez okno, tak by žili. Takže
Skiliču. Ďalej je záber, ako sa Bartek priznáva aniele, že je gay. See. Do you know how many men I sleep with in a year? I mean, even if I told you, you wouldn't believe it. Ale je to veľmi zaujímavá scénka, lebo vlastne kamera sa drží na Bartekovi, potom prejde naspäť na anielu, potom naspäť na Barteka, ako rozpráva, prejde naspäť na anielu, ale aniela má prerazenú cez hlavu tyč. Je to dosť prekvapujúca scéna. Bartek s hrôzou uteká, až kým nenájde malý kostolík, kde sa snaží poprosiť drip farára o pomoc. Ten ho však vypne lampou a pripúta ho k stoličke. No hej. Ja som hovoril, že sa mi nezdá ten týpek. Už od začiatku, keď som pozeral ten film poprvýkrát a videl som ho, som si hovoril, že tento týpek nebude dobrý. Tento je divný. Zatiaľ čo sa Bartek zoznamuje s farárom, tak Julek so Sofiou nájdu starého muža a prosia ho o pomoc. Ten povie, že on o Herbertovi 1 aj 2 vie a ukáže im svoje kovové nohy. A dozvieme sa, že práve bratia sú dôvodom, prečo ich má. A on je pripravený sa im pomstiť, kebyže má šancu. Pán povie dvojici aj príbeh o tom, ako sa dvaja malí chalani hrali vonka a z oblohy blízko nich padol meteorit. Zobrali si kúsok z neho domov. Ten však v noci vypustil slis a chlapcov premenil na extrémne agresívnych. Ich mama našla psa aj s jej synmi v pivnici, ale synovia už neboli takí ako predtým. A mama ich uzamkla v pivnici a nosila im jedlo, ale raz spadla za nimi dole a zožrali aj ju. Táto časť bola veľmi zaujímavá ako plot twist a cením scenáristov, že prišli s niečím kreatívnym. Niektorým ľuďom to možno príde ako blbosť, že ich premenil meteorit z vesmíru, a mne to príde kreatívne a som rád, že tam je aspoň nejaké backstory k tým bratom a že to nie sú len zabíjacké stroje bez príbehu. Príbeh ide naspäť Bartekovi, ktorý je stále priviazaný na stoličke. Farár počuje zvonku divné zvuky a beží to skontrolovať. Samozrejme, že to je jeden z bratov, ktorý ho narve do drvičky na drevo. To vám tu ani ukázať nemôžem, takže keď to chcete vidieť, tieto scény, tak si ten film musíte pozrieť sami. Julek a Sofia sa vrátia do chatrče, pretože zistili, že tam má Daniel mobil, ktorý si schoval. Ich plán je nasledujúci. Julek odvedie pozornosť u hlavných dverí a Sofia vleze do pivnice a zoberie mobil a zavolá políciu. Tento plán ja osobne považujem za dosť primitívny a blbý. Ako vieme, boli na dvojdňovej výprave, maximálne trojdňovej. Myslím si, že je lepšie ísť rovno 20 hodín, až kým neprídete k vášmu táboru a tam to povedať celé. Otwieraj ty chuju garbaty! Sofia nájde aj mobil, ale je vybitý. Obaja sú chytení a Julekovi vykusne Herbert z krku jazyk. Hej, v tomto filme je dosť takýchto gore scéniek. Sofie sa však podarí utiecť. Sofia však nasraná, že všetci jej kamaráti umreli, tak sa priblíži k Herbertovi, ktorý spí na posteli a brutálne ho dobodá. Zaujímavé je ale, že tesne predtým vidíme, ako sa bratia dorozumievajú a jeden z nich si ošetruje zranenia, ktoré mu spôsobil pri obrane jeden z táborníkov. Čo je veľmi pekný detail a dáva to ešte väčší pocit, že nie je len o stroje, ale skoro zvieratá alebo niečo v tom zmysle. Máme záber na starého pána, niekto mu klope na dvere. Ten chytá pušku a bojí sa, čo za nimi bude. Je pripravený brániť sa a strieľa na dvere. Na druhej strane neboli ale bratia, ale Bartek, ktorému sa nakoniec podarilo utiecť z kostola.
Neviem, prečo si pán myslel, že by bratia klopali. Mám skorej pocit, že by dvere vykopli, tak ako to robili doteraz. Skôr mi príde, že chcel niekoho zastreliť, lebo sa nudil z toho života v strede lesa. Sofia, ako posledný preživší, uteká, až kým nenarazí na policajta, ktorého uprosí, aby ju odviezol preč, ale počas cesty omylom prejdú Herberta 2. Policajt sa otočí na pol sekundy a už do niečoho narazí. Moja dedukcia mi hovorí, že zmutovaný 2-metrový týpek v strede cesty počas dna nie je moc nenápadný. Policajt príde blízko k Herbertovi a ten mu dá fatality a rozsekne ho na poli sekerou. Skúsim vám to tu ukázať, budem to musieť troška blurnúť, pretože neviem, čo si policajt myslel, ale keď v strede lesa uvidím toto a mám zbraň, tak by som sa moc k tomu nepribližoval. Jeho jedinou výhodou bola vzdialenosť, pretože mal zbraň. Ale jasné, prečo sa k nemu nepriblíži na 1 meter? Sofia naštartuje auto a Herberta asi 5-krát prejde. Nevieme kam, ale tipujem, že niekam ďaleko. Hlavne preč z Polska. Tak jak ja lodí podkuš. Záver. Film by som zhodnotil skôr pozitívne ako negatívne. Nečakajte príbehovo založený horor. Jede skôr gore horor s troškou komédie. Čo by som filmu vytkol, by bolo napríklad, že Sofia poznala týchto ľudí asi 2 dní. Ale vo filme sa chovajú, ako by mali k sebe niekoľkoročný pevný vzťah. Taktiež dosť nelogických rozhodnutí, ale tie sú v hororoch normálne. Príbeh by mohol byť trošku viac prepracovaný. Napríklad sa vo filme párkrát objavili Sophie flashbacky na to, ako jej rodičia mali nehodu. Ale okrem toho, že sú tam, nemajú žiadnu obsahovú hodnotu. Film je ale celkovo kreatívny. Scény a prostredie sú pekne spravené. Film neobsahuje fake jumpscary, na ktoré väčšina filmov v dnešnej dobe spolieha. Najväčší plus filmu je, že od začiatku naozaj neviete povedať, kto prežije a kto nie. A ako sa bude príbeh ďalej uberať. Takže príbeh není predvídateľný, čo je len dobré. Ja by som film zhodnotil 7,5 z 10.